Nazdar všetkým prostiakom! Nazdar všetkým prostiakom! Nazdar všetkým prostiakom! To som ja, Michael, a dneska sme tu s novými filtrami zvuku, ktoré sme si konečne nastavili na mikrofóne. Mal by som byť oveľa hlasnejší, než som bol v predchádzajúcich videách, aj na streame, aj uh, teda v tých uh, videách, prosím pekne. Taktiež som nastavil to, čo som vám pred chvíľočkou ukazoval, že čím viacej kričím, tak tým stále sa mi moc nemení hlasitosť prostiakom môjho, uh, či už nahrávania alebo streamovania tomu sa hovorí kompresor. Je to výborná vec, proste keď mi niekto zaspíte na tom serveri a ja z ničoho nič vykriknem, proste akože vás to nejakým spôsobom neohluší, proste že akože to ostane v tej istej hlasovej úrovni, ako bežné moje rozprávanie. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri, proste ako není tam počuť veľký rozdiel. Takže, takže v skratke proste, uh, bum, nejaký ten pokrok, proste ako niečo, čo som vždycky pre vás chcel spraviť na tom uh, streame, prosím pekne a na tých videách, proste ako bum, konečne už to tu máme. Takže, takže to je, to je taká malá vec, ktorou som sa chcel len pochváliť, ale není to tá hlavná vec, o ktorej točím toto video. V tomto videu by by som chcel rozprávať o subgole za 100 subov, ktorý pripravujem, pretože strašne subujete, proste ako mali sme 30 subov ešte pred 5 dňami, proste ako sme na 70. Uh, no v skratke, proste ako chcel by som vás nejako odmeniť, pretože viem, že čo skoro hitneme tú stovečku a pamätáte si naše 5 m tuningové zrazy. Ja stále milujem 5M, aj keď viem, že je ťažké ho posúvať dopredu k tým cieľom, ktoré som s ním pôvodne mal, proste ako stále, stále veľmi rád, prosím pekne. Uh, mám proste robiť ten content, potuniť si auto s vami, proste ako ohodnotiť si tie auta, spraviť si z toho, z toho, ten typ streamov. Taktiež by som to chcel posunúť o level vyššie a chcel by som to posunúť o ten level vyššie, že tí, čo sa ukážu na tom streame, sa to automaticky aj vždycky zostriha a bude z toho aj perfektný kontent na YouTube zrazu automaticky. Uh, už máme proste ako z toho aj YouTube video a už to nebude vidieť len 500-600 ľudí, ktorí chodievali na tento typ streamov v minulosti, ale už to uvidí možno ďalších 5000 ľudí ako zo záznamu toho videa, proste ako na YouTube. A to je len a len dobre. Uh, no a práve preto to by som chcel spraviť subgoal 100 subou nový server. Naš 32 slotový server, prosím, pekne sa nedá upgrade na 64 slotový uh, server, pretože niektoré pluginy nie sú proste ako v uh, korelácii proste ako z tým systémom 64 slotových serverov a bolo by s tým veľa, veľa, veľa trápenia, aby sme to rozbehli a spravili to funkčné. No však bez problémov sa dá vytvoriť nový server 64 slotový, na ktorý sa dá nahodiť len zo 3, zo 4 pluginy, ktoré ja som schopný bez s problémou upraviť tak, aby fungovali a tým pádom tam mať proste len auto, tuningový systém proste ako a zo pár ďalších blbostí ako na to, aby to vôbec bežalo. Takže v skratke, hej, uh, chcel by som za 100 subov odštartovať ešte jeden server, ktorý sa bude zapínať len počas streamov a vypínať rovno na konci tých streamov a bude slúžiť len na to, aby sa na neho natrepalo 64 ľudí, aby bol stabilný, aby sme si všetci potomnili nejaké to pekné autíčko. Jeden, prosím, pekne vyhral nejakým spôsobom túto súťaž, či už tým, že dostal najväčšie ocenenie, proste ako za to, ako sa mne osobne páčilo jeho auto, alebo tým, že proste ako boli traja štyria takéhoto charakteru, proste ako a oni potom súťažili medzi sebou závod alebo skillovými inými uh, spôsobami proste o to prvenstvo, aby si odniesli nejakú tú cenu. Čo budú ceny? Doteraz som väčšinu dával tomu, ktorý vyhral proste ako sub na mojom kanáli, ale ľudia, my môžeme ísť aj vyššie, my môžeme napríklad rozdať ako to myšku v jednom z tých turnamentov, pretože máme Corsair ako sponzora, ako a nikto nepovedal, že to nemôžeme robiť, prosím pekne tie giveaway mimo ako YouTube, Twitchu alebo ako podobným charakterom. Takže hej, aj to by sa v celku dalo. Navyše si viem predstaviť, že by som dokázal možno vytvoriť behom pár týždňov potom v spustení toho serveru systém, kde by mali výhodu a rýchlejšiu možnosť sa napojiť proste na ten server práve tí, ktorí sú subscribermi, prosím, pekne môjho kanálu. Takže ako sub si prepojíte proste ako svoj sub proste s nejakou web stránkou, ktorá by sa vytvorila tá, uloží vaše Steamové ID a automaticky, keď uvidí vaše Steamové ID proste server, že sa pripájate, tak vás vo fronte strčí pred všetkých tých ostatných, prosím, pekne a fronta sa nastaví tak, aby púšťala hráčov až po 5 minútach od naplnenia fronty, proste ako prvý začala púšťať na server. Okamžite si viem predstaviť, že suby by boli práve tí prví, proste ako automaticky by ste dostávali oveľa viacej zo svojho subu takýmto štýlom, proste samozrejme sa to dá nastaviť aj random pre nesubov, aby stále bola šanca ako nesub sa tam dostať. Takže, takže hej, toto je, toto je ďalšia vec. Super plán, podľa mňa super nápad, nie je vôbec zložitý, proste ako nemyslím si, že teda to dopadne tak ako tie predchádzajúce väčšie a šialenejšie plány, proste čo sme mali z 5M toto je veľmi, veľmi realistické niečo, proste, takže, takže dajte mi, ja neviem, hodinu brutusového času, proste ako a 10 hodín môjho času a hej, môže to bez problémov stáť na nohách. A to je teda náš subgoal tu na tých 100 subíkov, proste ako, ktorý, uh, ktorý, rozbiehame. 64 slotový streamovací server, proste ako pre 5M, kvôli tuning zrazom, proste ako kvôli, kvôli vašej zábave. No a to je v skutočnosti všetko vlastne na toto video, to som tu potreboval vlastne ohlásiť, prosím pekne. Mám vás rád za to, že sledujete tie videá, mám vás rád za to, že pozerajte aj na tie streamy pred včerajším streamom sa premrelo cez 7700 ľudí. Prosím pekne, v najväčšom počte sme tam mali asi 380 ľudí, proste ako četujúcich tam bolo unikátnych asi 880. Veľmi pekne ďakujem. Včerajší stream bol super veľký úspech, proste ako nečakal som to. Dva mesiace som tu nebola stále, teraz len momentálne streamujem na to, aby som stále riešil technické problémy a vylepšoval ten stream dopredu. Ani neponúkam nejaký perfektný content, ale ako hovorím už na tom perfektnom kontente začíname pracovať, proste, lebo sa teším, že vám budem, keď už budem mať všetko moc uh, dobre nastavené, pretože vám budem môcť priniesť proste, nejakú tú zábavu, nejakú tú unikátnu zábavu, nejakú tú zábavu, ktorú dokážem vytvoriť len ja. Čož, tým myslím ten 5 server, proste, lebo nikto z československých ľudí nenosí túto zábavu. Pozor, ment myslím, že začal proste ako robiť tento štýl videí, prosím pekne. Ment myslím, že tam s nejakými chalami, s nejakým serverom strašne trápnym uh, tam niečo uh, riešia proste ako chalani, prosím vás, Spravte si to lepšie, prsia. to je strašný trapas, čo tam máte za to driftovanie, prsia. to je hrozné, prsia. to je takéto 13 ročné driftovanie, ale však vlastne to sedí pre Československý YouTube, takže asi robíte niečo správne, takže, takže hej, som ticho, prsia. to ja mám ten špatný server asi. Takže ja sa s vami ľúčim, ďakujem moc krásne, nádherne ako za, za sledovanie, za podporu, vidíme sa na streame, keď pozeráte na toto video ešte dnes, pred polnocou, tak ma vidíte na streame, dojdite sa pozrieť, pozdraviť, prosím pekne a ja sa s vami lúčim. mám vás rád. Čaute a. Peace. Halo, halo. Strašne ma to baví, neviem prečo. <laughs>